Zdravíčko priatelia, takže máme tu Q&A. Aké kopačky máš? Sú to Nike, Mercurial? Kupoval som ich v Korze v Prievidzi. Aký je tvoj najobľúbenejší klub? Môj najobľúbenejší klub je Real Madrid. A presne môj hráč najobľúbenejší je Cristiano Ronaldo. K tomuto by som mohol povedať jedno, že neviem, čo sa niektorí ľudia vadia, že nie Barcelona je lepšia, nie Real Madrid je lepší, ale proste tí kluby sú na rovnakej úrovni, by som povedal, a raz sa jednému darí, raz druhému, takže takto to je. Koľko dáš na nové školku? Akurát teraz vám spustím záber. Hrával si za nejaký klub, chcel som hrávať za Chrabraní, ako za našu obec, hej. Lenže som to furt stále odkladal a proste už keď som mal 16 rokov, tak už som nemohol, lebo my tu nemáme ako dorast, tak už som nemohol hrávať ako za náš klub. A zase do druhej dediny sa mi nechce chodiť, akože stále dochádzať niekam, lebo to je proste shit, no. Čo by som z toho mal, no? Prebehol by si celé ihrisko, určite nemám s tým problém, ale určite teraz nebudem behať cez celé ihrisko, inak za mňa už tým vidieť. Jednu akurát pani tuto. Teraz by som neprebehol celé ihrisko, lebo sa mi nechce a som prechúkol utekal cez pol ihriska, takže som totálne zničený. Jaká je tvoja najobľúbenejšia značka? Hovorím, že Nike proste, Nike značka je moja úplne obľúbená. A je to úplne proste super značka, top. Dobre, to bolo všetko na toto krátke Q&A. Ak sa vám videko páčilo, zanechajte like a čau.